Po reprezentačnej prestávke čaká našich futbalistov tretie nadstavbové kolo, v ktorom privítame na štadióne na Sihoti aktuálne štvrté mužstvo Fortuna ligy Spartak Trnava. Začiatok zápasu je naplánovaný na 17. hodinu a jeho hlavným rozhodcom bude Marián Ruc. Ah, it's all good. It's nice to be back and looking forward to play tomorrow again against Trnava. It will be tough match for us and I'm really excited. Mužstvo z Malého Ríma potvrdzuje svoju dobrú jarnú formu. Zverenci trénera Gašparíka získali v nadstavbe zatiaľ 3 body. V prvom kole vonku proti Žiline ich o body obrala až posledná akcia stretnutia, ktorou Šošoni dokonali obrat na 2-1. V druhom zápase si červeno-čierni doma poradili s Dunajskou Stredou v gólovej prestrelke 3-2. We know there's good individual players on them as well and they will play as a compact unit, as a team, take the good counter-attacks really quickly and we just have to have a good balance and go for it and play the own game, of course. Zverenci belgického kormidelníka Frevena zatiaľ v hornej šestke neokúsili chuť víťazstva. Zmeniť to chcú už v nadchádzajúcom stretnutí. Nie je tomu tak dávno, čo sme na Sihoti Bílých Andelov hostili a v dôležitom zápase porazili 2-0. Prípadné víťazstvo by nás zároveň správne naladilo pred utorňajším stretnutím slovenského pohára, ktoré z hodou okolností odohráme proti tomu istému súperovi. Yeah, we have played them against them a couple of times and this is tough opponent and last time we won them and for sure they want to win us now, but we won't let that happen. So yeah, of course we are looking forward to win against them again and then just take 3 points and then we can beat them again in the cup.